Fakulte hospodárskej informatiky Ekonomickej univerzity v Bratislave a predstaviť prítomných akademických funkcionárov Ekonomickej univerzity v Bratislave a akademických funkcionárov Fakulty hospodárskej informatiky Ekonomickej univerzity. Docentku inžinierku magisterku Zuzanu Juhasovú, filozofii doktor, prorektorku Ekonomickej univerzity v Bratislave pre vzdelávanie. Profesora inžiniera Ivana Brezinu, kandidáta vied, dekana Fakulty hospodárskej informatiky. Profesora inžiniera Miloša Kubacha, filozofii doktor, podpredsedu Akademického senátu Fakulty hospodárskej informatiky. Docenta magistra Erika Šoltésa, filozofii doktor, prvého prodekana a prodekana pre vedu a doktoránske štúdium. Doktorku prírodných vied Anu Strešňákovú, filozofii doktor, prodekánku pre rozvoj. Inžiniera Igora Košťala, filozofii doktor, prodekana pre informatizáciu, medzinárodné vzťahy a styk s verejnosťou. Prosím dekana Fakulty hospodárskej informatiky Ekonomickej univerzity v Bratislave, pána profesora inžiniera Ivana Brezinu, kandidáta vied, o slávnostné zahájenie promócie. Vážená pani prorektorka, docentka, inžinierka, magisterka Zuzana Juhasová, filozofia. Vážené dámy a páni, vážení prítomní. Otváram slávnostné zhromaždenie pri príležitosti odovzdávania diplomov absolventom Ekonomickej univerzity v Bratislave a ďakujem pani inžinierke Zuzane Kubaščíkovej, filozofie doktor, prodekanky Fakulty hospodárskej informatiky pre vzdelávanie, za slávnostné zahájenie promócií a predstavenie prítomných akademických funkcionárov. Vaša honorabilita. Dovolujem si vám oznámiť, že v akademickom roku 2014-2015 ukončilo vysokoškolské štúdium na Fakulte hospodárskej informatiky Ekonomickej univerzity v Bratislave 314 absolventov, z toho v študijnom programe účtovníctvo a auditorstvo 51 absolventov externého štúdia. Súčasne potvrdzujem, že všetci dnes promovaní absolventi úspešne ukončili štúdium štátnou skúškou a podľa platných predpisov splnili všetky podmienky na prevzatie diplomov s titulom inžinier, respektíve inžinierka. Preto vás, vaša honorabilita, prosím, aby ste dali váš súhlas na dnešné slávnostné promócie. Vaša spektabilita, vážený pán profesor, inžinier Ivan Brezina, kandidát vied, dekan Fakulty hospodárskej informatiky Ekonomickej univerzity v Bratislave. Vypočuli sme si vaše oznámenie o ukončení štúdia absolventov Fakulty hospodárskej informatiky Ekonomickej univerzity v Bratislave, ako aj potvrdenie, že všetci dnes promovaní absolventi úspešne ukončili štúdium a podľa platných predpisov splnili všetky podmienky na priznanie akademického titulu inžinier-inžinierka a na prevzatie diplomov našej alma mater. Promócie absolventov patria medzi najvýznamnejšie akademické slávnosti univerzity. Charakterizuje ich atmosféra tradícií a akademických zvyklostí, sú slávnosťou pre učiteľov univerzity a tiež študentov, pretože sú završením ich dlhoročnej spoločnej práce. Dnešným slávnostným promočným aktom sa úspešne naplnilo cieľavedomé úsilie študentov, ktorí od vstupu na univerzitu prejavili veľa vytrvalosti, aby na konci štúdia úspešne vykonali štátne skúšky a obhájili diplomové práce. Túto skutočnosť môžu najlepšie pochopiť, okrem absolventov a učiteľov, aj ich najbližší, ktorí s nimi prežívali nielen ich úspechy, ale pomáhali im prekonať aj prekážky a neúspechy.
Preto je pre nich dnešná akademická slávnosť tou najkrajšou odmenou. Podľa zákona číslo 131/2002 zbierky zákonov o vysokých školách a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov na základe akademických tradícií a na základe oznámenia, ktoré predniesol dekan fakulty, pán profesor inžinier Ivan Brezina, kandidát vied, som oprávnená vysloviť súhlas na vydanie diplomov absolventom Fakulty hospodárskej informatiky Ekonomickej univerzity v Bratislave. Som presvedčená, že diplom Ekonomickej univerzity sa dostáva do správnych rúk a že si ho všetci zaslúžia. Prosím pani promotorku, doktorku Annu Strešňákovú, filozofie doktor, aby začala dnešné slávnostné promócie. Vážené absolventky a absolventi Fakulty hospodárskej informatiky. Som rada, že vám v tejto pre nás všetkých slávnostnej a radostnej chvíli môžem v mene Slovenskej republiky a v mene Ekonomickej univerzity v Bratislave odovzdať diplomy inžinierov. Predtým však prosím zástupkyňu absolventov inžinierku Soniu Miškovciovú, aby v mene všetkých práve promovaných absolventov vložila do rúk jej honorability docentky inžinierky magistry Zuzany Juhásovej, filozofie doktor, prorektorky Ekonomickej univerzity v Bratislave, slávnostný slov. Vy, vážení absolventi, potvrďte potom tento slub svojim slávnostným spondeo et policior na žezlo našej alma mater Ekonomickej univerzity v Bratislave a predstúpte, aby ste postupne prijali svoje diplomy v poradí, v akom bude čítať vaše mená pán inžinier Igor Košťál, filozofie doktor. Prosím prítomných, aby vstali. Mene všetkých práve promovaných absolventov sľubujem, že poznatky ekonomickej vedy, ktoré sme počas štúdia na Fakulte hospodárskej informatiky Ekonomickej univerzity v Bratislave osvojovali, budeme tvorivo a iniciatívne uplatňovať vo svojej ďalšej práci v záujme ďalšieho rozvoja Slovenskej republiky. Prosím pána inžiniera Igora Košťála, filozofie doktor, aby predstavil absolventov. Vážení absolventi, predstúpte prijať diplomy. V akademickom roku 2014-2015 v študijnom programe Účtovníctvo a auditorstvo ukončili externé štúdium títo absolventi. Inžinierka Lucia Bendová, rodená Bašnáková, narodená Ješťanov. Inžinierka Ľubica Betáková, narodená v Novej Bani. Inžinierka Lenka Bobčíková,
rodená Krkošková, narodená v Čadci. Inžinierka Nikola Bodnárová, narodená v Poprade. Inžinierka Eva Botová, narodená v Dunajskej Strede. Ukončila štúdium s vyznamenaním, získava cenu dekana za vynikajúcu diplomovú prácu. Inžinier Filip Budaj, narodený v Topolčanoch. Inžinierka Diana Dudičová, narodená v Snine. Inžinier Michal Duchoň, narodený v Nitre. Inžinierka Katarína Pričová, rodená Ondríková, narodená v Ružomberku. Inžinierka Veronika Hudáková, narodená v Želiezovciach. Inžinierka Miroslava Ivanišová, narodená v Bratislave. Inžinierka Miroslava Juríčková, rodená Hanusová, narodená v Trnave.
Inžinierka Dominika Kerestúriová, narodená v Poprade. Inžinierka Jaroslava Kmeťová, rodená Poltánová, narodená v Partizánskom. Inžinierka Ladislava Kostková, narodená v Povazkej Bystrici. Inžinierka Jana Krajčíková, narodená v Ilave. Ukončila štúdium s vyznamenaním. Inžinierka Viera Kryžanová, rodená Poldová, narodená v Žiline. Inžinierka Adela Kucmanová, narodená v Dunajskej Strede. Inžinierka Hajnalka Lérinciová, narodená v Dunajskej Strede. Inžinierka Erika Luptáková, rodená Mlynáriková, narodená v Banskej Štiavnici. Inžinierka Soňa Miškolciová, narodená v Nových Zámkoch. Inžinier Gabriel Naď, narodený v Nových Zámkoch.
Inžinierka Janka Paštrnáková, narodená v Martine. Inžinierka Ivana Revajová, narodená v Ružomberku. Inžinierka Katarína Romančíková, narodená v Bratislave. Inžinierka Silvia Šmitová, narodená v Novej Bani. Inžinierka Nikoleta Šusniksová, narodená v Nových Zámkoch. Inžinierka Katarína Straňanková, rodená Vičencová, narodená v Žiline. Inžinierka Eva Šílová, narodená v Bojniciach. Inžinierka Zuzana Štvrtecká, narodená v Malackách. Inžinierka Lucia Točíková, narodená v Trnave.
inžinierka Monika Turancová, rodená Nojšlová, narodená v Žiari nad Hronom. Inžinierka Simona Vajdová, rodená Vaculová, narodená v Mijave. Ukončil som predstavovanie absolventov. Vaša honorabilita, vážený pani prodekánka, vážení akademickí funkcionári, drahí rodičia a príbuzní, milí prítomní. Po rokoch štúdia, ktoré bolo na jednej strane náplňou a radosťami študentského života, na ktoré nám iste zostanú trvalé a nezameniteľné spomienky, na druhej strane spojené so všetkými jeho starosťami, problémami a neúspechmi a niekedy aj s pochybnosťami o vlastných silách, nadišla pre nás tá dlho očakávaná chvíľa štúdia, kde sa úspešne ukončili a prevzali sme si svoje diplomy. Končí pre nás jedna a začína ďalšia, pravdepodobne rovnako, ak nie ešte náročnejšia životná etapa, v ktorej nám roky strávené v školských laviciach zostanú iba milou spomienkou. Skôr, ako vykročíme do tohto nového života, sa však chceme na malú chvíľku zastaviť a vrúcne poďakovať všetkým tým, ktorým vďačíme za to, že sme tu dnes mohli dosiať vysokoškolské diplomy. V týchto slávnostných chvíľach patrí naše poďakovanie a úcta v prvom rade našim rodičom, mami a otcovia, ako aj vám, manželky a manželia, starí rodičia, ktorí ste spolu s nami najintenzívnejšie prežívali všetky väčšie či menšie úspechy počas štúdia, ale tiež neúspechy a sklamania, ktoré bývajú niekedy s vysokoškolským štúdiom spojené. Bolo to vaše láskavé porozumenie a povzbudenie, ktoré nám pomohlo prekonávať prekážky, s ktorými sme sa počas štúdia stretávali a zmobilizovať vlastné síly aj vtedy, keď sme už dlho sami o nich pochybovali. Ak sme aj vašu lásku a starostlivosť nedokázali vždy v plnej miere odplácať rovnakou vinicou, vedzte, že nám bolo vždy záštitou a oporou a to, že tu teraz stojíme, je toho dôkazom. Za to všetko vám patrí naša hlboká a úprimná vďaka. Vďakou sa obraciame aj ku všetkým príbuzným, priateľom, známym, ktorí spolu s našimi najbližšími vytvárali pre nás zázemie porozumenia a pohody a ktorí nás často radosťou a dobrým slovom pomáhali prekonávať ťažkosti a problémy počas štúdia. No v neposlednom rade nám prichodí aj počas slávnostnej chvíli poďakovať aj vám, našim pedagógom, ktorí ste nám pomáhali otvárať brány poznania. Vieme, že svoju vďaku a úctu vám najlepšie prejavíme, ak nie len uchováme všetko to pozitívne, čo ste sa nám usilovali za uplynulé roky sprostredkovať, ale ak to budeme aj rozvíjať, využívať a odozdávať ďalej na prospech nás všetkých a celej našej vlasti. Nakoniec ďakujem vám, vaša honorabilita a všetkým prítomným akademickým funkcionárom Fakulty hospodárskej informatiky za vykonanie slávnostného promočného aktu a želám vám a našej alma mater Ekonomickej univerzite v Bratislave veľa úspechov pri vzdelávaní ďalších generácií kvalifikovaných odborníkov. Vážené pani inžinierky, vážení páni inžinieri, vážené slávnostné zhromaždenie. V
V živote každého človeka sa vyskytujú chvíle, ktoré nepatria do každodenného rytmu udalostí a ktoré intenzitou svojich pozitívnych emócií výrazne prevyšujú bežné dni nášho života. Práve sme sa stali svedkami takejto chvíle, pretože po úspešnom absolvovaní vysokoškolského štúdia ste si prevzali diplom, ktorý je kľúčom k vášmu profesionálnemu životu. Tento úspech nie je len vašim úspechom, ale je to aj úspech Ekonomickej univerzity v Bratislave. Ekonomická univerzita týmto naplnila svoje poslanie, ktorého podstatou je podpora vzdelanosti, výchova k právnosti a morálke, ako aj úcta k hodnotám, ktoré vytvorili predchádzajúce generácie. Ekonomická univerzita v Bratislave predstavuje jednu z najvýznamnejších vzdelávacích a vedecko-výskumných inštitúcií v Slovenskej republike v oblasti ekonomických vied. Úspešne pokračuje v ceste za dosiahnutím úrovne a kvality vysokých škôl ekonomického zamerania vo vyspelých európskych štátoch. Za celé toto obdobie sa neustále snaží zvyšovať svoju kvalitu vo všetkých oblastiach svojej činnosti, čo dokumentuje aj skutočnosť, že Ekonomická univerzita v Bratislave vstúpila a úspešne pokračuje v procese medzinárodnej akreditácie, ktorú udeľuje AACSB International, sídliaca v USA, jedna z celosvetovo troch najprestížnejších agentúr na akreditáciu kvality vysokých škôl v oblasti ekonómie a manažmentu. Na Slovensku je to zatiaľ unikátny projekt. Ekonomická univerzita v Bratislave sa nachádza už v polovici svojej cesty, pretože celý proces trvá niekoľko rokov. Na konci tejto cesty by sa mala zaradiť do klubu škôl, ktoré garantujú svojim absolventom najvyššiu kvalitu vzdelávania porovnateľnú s inými poprednými univerzitami vo svete. Medzinárodná akreditácia by mala priniesť aj ďalšie skvalitnenie výskumu, rozšírenie možnosti uplatnenia absolventov v praxi a v neposlednom rade intenzívnejšiu spoluprácu Ekonomickej univerzity v Bratislave s poprednými svetovými univerzitami. Počas svojej 74-ročnej existencie Ekonomická univerzita v Bratislave vychovala viac ako 80 000 absolventov. Medzi nimi veľa vynikajúcich osobností, ktorí svojimi schopnosťami, talentom a silou charakteru ovplyvnili ducha doby. Takúto šancu máte aj vy, ako predstavitelia inteligencie, ktorá bude nielen vytvárať hodnoty, ale aj rozhodovať a niesť zodpovednosť za osud a vývoj našej spoločnosti. V tejto slávnostnej chvíli vám chcem pripomenúť, že je i vašou povinnosťou povzniesť našu krajinu. Úspech však môže dosiahnuť len ten, kto vykonáva svoju prácu s láskou, kto sa vie presadiť hlavne svojimi vedomosťami, neustálym sebazdokonalovaním a zabezpečovaním všestranného rastu. Nech ostane vašim životným krédom múdrosť, túžba po poznaní a mravné hodnoty. Prijímam váš sľub, ktorý ste dnes dali vašej alma mater pri preberaní diplomu o ukončení vysokoškolského štúdia. Cesta k jeho dosiahnutiu nebola jednoduchá. Prekážky v podobe seminárnych prác, skúšok, termínov sú neodmysliteľnou súčasťou každého vysokoškolského štúdia. Dnešným dňom však pre väčšinu z vás končí študentský život a začína život, kde postupne budete uplatňovať poznatky, získané štúdiom a vlastné skúsenosti. Nech už sa rozbehnete na ktorýkoľvek kus sveta a budete pracovať v akejkoľvek oblasti, prajem vám, aby to ďalšie obdobie v živote bolo pre vás presne podľa vašich predstav, ktoré ste si vysnívali. A keby predsa nie vždy tak bolo, aby ste sa mali o koho oprieť a s kým sa poradiť, či to už budú vaši blízki alebo vaši bývalí učitelia. Milí absolventi, na každom konci je pekné to, že niečo nové môže začať. Všetci veríme, že to nové bude pekné, plné príjemných udalostí, úspechov, spokojnosti, radosti. Preto vám v mene vedenia Ekonomickej univerzity v Bratislave, ale aj vo svojom vlastnom mene, prajem pevné zdravie, veľa úspechov v pracovnom i osobnom živote a aby sa vám všetky vaše sny splnili. Vivat Akadémia. Milé dámy inžinierky, vážení páni inžinieri,
Toto oslovenie, ktoré budete od dnešného dňa používať štandardne, je výsledkom vášho úspešného završenia štúdia na našej fakulte, na našej a vašej alma mater Ekonomickej univerzity. Vašu dlhú cestu k poznaniu formovalo mnoho pedagógov, s ktorými budete spájať najrôznejšie spomienky, príhody, vedomosti. Medzi známe citáty rakúskeho lekára Viktora Frankla patrí: kvalita prednášky často závisí od kvality kávy. Možno ste si to na prednáškach, na ktorých ste trávili nekonečne dlhé soboty, keď bolo za prefúkujúcimi oknami nádherné počasie, často mysleli aj vy. Ale prekonali ste nástrahy nie jednoduchého externého štúdia a na svojich pedagógov budete už len spomínať. Rozhodujúcim spôsobom však vašu cestu za vzdelaním determinovali vaši najbližší, vaši rodičia, starí rodičia, ako sme mali možnosť počuť vaši životní partneri, ale aj ďalší príbuzní a priatelia. Venujte im teraz, prosím, aspoň niekoľko myšlienok, ktorých si premietnite ich nezištnú pomoc, podporu, sebavedomie. Verte mi, že teraz, keď tu sedíte ako inžinierky a inžinieri, tak si im vrchovatou mierou splatili aspoň čas ich predstav, snov a cieľov spojených s vašou budúcnosťou. Toho, čo vám chceli a mohli poskytnúť, to sa dnešným dňom naplnilo a patrí im za to vaša vďaka. Dnešný deň je dôležitým medzníkom vo vašom živote. Z rúk pani promotorky, pred očami jej honorability pani prorektorky a tohto slávnostného zhromaždenia ste prebrali vysokoškolské diplomy. Otvárajú sa pred vami nové výzvy, perspektívy a dimenzie v profesijnom i osobnom živote. Ukončili ste štúdium na fakulte poskytujúcej od roku 1968 vysokoškolské štúdium v celej škále akreditovaných študijných programov, ktorú v jej histórii absolvovalo už viac ako 15 000 študentov. Opúšťate brány univerzity a fakulty, ktorá bola pre vás v uplynulých rokoch domovom, na ktorej ste prežili pekné chvíle, ťažké momenty, dlhé chvíle strávené štúdiom, ale aj medzi priateľmi. Ako povedal slovenský velikán Ľudovít Štúr, vyučovanie má srdce zušľachtiť, mysel osvietiť, človeka do života a do sveta pripraviť. Verím, že ako absolventi študijného programu účtovníctvo a auditorstvo ste do života a do sveta pripravení dobre a že sa zaradíte medzi úspešných absolventov, ktorí pôsobia ako excelentní odborníci v najúspešnejších účtovníckych a auditorských firmách, pôsobiacich na európskom a slovenskom trhu. Som presvedčený, že štúdium na našej fakulte vás dobre pripravilo pre prax, ktorá otestuje vaše osobné schopnosti, vedomosti a postoje. Nezabudnite, že už pri príchode na našu univerzitu ste sľúbili zachovať a ctiť akademické zákony, vychádzajúce z najväčších ideálov ľudstva, múdrosti, poznania, dobra, demokracie, pravdy, tolerancie a lásky. Chcem vám pripomenúť, že tento sľub ste dnes opäť potvrdili na žezlo našej alma mater, ktorú venoval tejto inštitúcii bývalý prezident Československej republiky Edvard Beneš, a ktorého podpis je vyrytý na tomto žezle. A ako príslušníci inteligencie máte povinnosť zachovať tento sľub po celý život. Latinská múdrosť vraví: in veris non verba, sed ratio querenda est. Teda v slovách netreba hľadať len slová, ale aj veci a ich zmysel. Verím, že počas štúdia na študijnom programe účtovníctvo a auditorstvo ste objavili jeho zmysel, jeho podstatu. Nie je to len metóda evidencie hospodárskej činnosti prostredníctvom účtov, či vnútorne usporiadaná sústava informácií a údajov o hodnotovom vyjadrení. Absolvovanie študijného programu malo za cieľ pripraviť vás pre výkon riadiacich a metodických funkcií v účtovníctve, pre odborné funkcie v oblasti finančného riadenia, a to tak vo sfére podnikania, ako aj vo sfére štátnej správy. Verím, že ste vyzbrojení modernými a hlbokými poznatkami, ktoré vám pomôžu uplatniť sa na trhu práce. Som presvedčený, že si uchováte trvalý pozitívny vzťah k vašej univerzite, fakulte, k jednotlivým učiteľom vašej materskej katedry. Verím, že budete vo svojom ďalšom živote úspešní, že vám roky strávené štúdiom srdce zušľachtili, mysel osvietili, do života a do sveta vás pripravili. Jedinou cestou k úspechu je poctivá práca,
pokora pred vedou, cieľavedomé, celoživotné vzdelávanie, ale tiež láska k vlasti a národnej histórii. Táto vaša ďalšia cesta nebude vždy bez úspechu, ale chcem vyjadriť presvedčenie, že ich budete úspešne zdolávať. Americký spisovateľ Ernest Hemingway povedal, veľkým ideálom nestačia len krdla. Musia mať aj priestor, z ktorého by vzlietli. Inžinieri Karisili, v mene vedenia Fakulty hospodárskej informatiky, v mene Akademického senátu fakulty i v mene svojom vám blahoželám k úspešnému ukončeniu štúdia. Želám vám veľa osobných a pracovných úspechov, ktorými potvrdíte dobré meno fakulty a univerzity tak, aby ste mohli byť hrdí na to, že ste absolventmi svojej alma mater, Fakulty hospodárskej informatiky Ekonomickej univerzity v Bratislave. Tak teda vzlietnite a naplňte svoje plány a túžby. Viva, Kreska, et Florea, Fakulta. Dovidenia.